Bola to láska na prvý pohľad. Poď sem. Nie je to obyčajný pes, Parker. Bezpodmienečná. No tak, poďme. A nekonečná. Čo je to? Hači. Po japonsky osmička, je to šťastné číslo. Hači! No tak. Je to úžasné, každý deň ho čaká. Hačiko, príbeh psa. V nedeľu o 20:45 na Pluske.